Mann. Náčelnička, ja vám rovno chcem povedať, že ja som nič nevidel. Žiadne fúziky, ani bradu, ani bokom brady. Nič som sa vás nepýtala, Boban! Vy ste tu len preto, aby som vám oznámila, že vaša suspendácia bola predĺžená. Ale... Ak vás ešte raz uvidím, ako sa suspendovaní motáte po oddelení, tak máte vyhadzov. Nie! Ak sa objavíte do 100 metrov od policajného oddelenia, áno? Ale... Čo vám nie je jasné? Ako čo vám nie je jasné? Všetko mi je jasné. Vy si uvedomujete, čo ste vy dvaja včera urobili? Ospravedlňujeme sa za to. Prepáčte, my sme nevedeli, že to je ten vás. Dosť! Vy mačte! Ja sa radšej ani nepýtam, ako ste získali informáciu, že sa stretávam so svojím kozmetikom Vasilom z Popradu práve vtedy a práve na tom mieste. Ja by som sa ani nečudovala, keby on mal po tej vašej razii traumu na celý život. A čo moja trauma? Včera som trčal pod stolom, na ktorom ste vy dvaja. Čo ste povedali? Ja som nepočula. Zopakujte to. Nič som nepovedal. Nič. Tak vypadnite, lebo ten vyhadzov bude okamžitý. Kovač, s vami som ešte neskončila. To je výborné. Tak ty sa z toho dostaneš, že pričom je to tvoje vina. Mizi. Tak hovor. Počúvam tvoje vysvetlenie. Sonia, ide o to, že... Zistili sme, že na oddelení je Krisa. Špion, čo vynáša bande z Vasilkova. Kto to zistil? Boban? Spolu sme to zistili. A ja spolu. Boli sme taký tým. Nemôžem tomu uveriť. Vy ste si hneď povedali, že som to ja. No, hneď nie. Až keď som videl Vasilovo meno v tvojom mobile. Ty si sa mi hrabal v mobile? To bola taká náhodička. Náhoda, áno. A aj informáciu o tom, že sa stretnem s Vasilom vtedy a na tom mieste, si v mojich správach videl iba náhodou. Ty dáraš hlúposti o nejakej akože bande. Nie, ale tá banda naozaj existuje. Co? Je reálna. Perfektne, Kovač. Musíš jej vraziť pravdu rovno do očí. A deduško Vasil je Biblos? Nie, alebo on si radšej hovorí kapody tu, ty kapi. Je v tom aj jeho vnuk. Nikolaj. Ty si robíš za mňa srandu. Nerobím si, ono to znie možno šialenia. Keby že šialenia, to je tá najväčšia hlúposť, akú som v živote počula. To ti kto natlačil do hlavy? Ten bláznivý Julo. Julo nie je bláznivý a on je na... On že nie je bláznivý. Ja som bláznivý. Sama si psycho, ty. Vidra. Babka s raketkami, ktorých volá kriminálnici. To nie je na vyhadzov, to je na psychiatri. Prosím ťa, nevyhadzuj ho. Ja hlavne neviem, čo urobím s tebou. To už je druhýkrát, čo si ma zradil. Chápem. A priznávam. Bolo to do mňa strašné. Zranil som tvoje city a je mi to neskutočne ľúto. A pochopím, ak ma už nebudeš chcieť vidieť. Tebe je to ľúto. Samozrejme. Je ti to ľúto? Samozrejme, ale to má vôbec neospravedlnenie. Šimon. Ty za to nemôžeš. Ja viem, že ťa nahovoril on. Ten blázon ťa ťahatol. Čo robíš dnes večer? Čo? No pekne. Pekne si sa z toho vyvliekol, Kováče.